Bilingválne gymnázium v Žiline organizuje od 3. do 7. októbra pracovné stretnutie riaditeľov a učiteľov stredných škôl spolupracujúcich v programe Europrojekt. Tento program je najväčšou európskou sieťou stredných škôl s 23-ročnou tradíciou. Je v nej 20 škôl z 19 krajín a každú krajinu zastupuje jedna stredná škola. No my máme tu čest, zastupujeme Slovenskú republiku v tomto projekte. Spolupráca v Europrojekte trvá už 23 rokov. Samozrejme u nás ako Slovenská bola prístupová krajina, tak táto ponuka prišla nám až v roku 2009. Cieľom projektu je zbližovať pedagógov a študentov jednotlivých krajín, učiť ich myslieť proeurópsky. Na základe vzájomného porozumenia a rešpektovania európskych kultúr si učitelia vymieňajú pedagogické skúsenosti, riešia spoločné problémy a umožňujú svojim žiakom vzájomne sa stretávať a spoznávať. Učitelia sa môžu vzdelávať, môžu sa zoznamovať s iným systémom vzdelávania. Je to výhoda aj pre našich žiakov. Samozrejme, získali sme veľa partnerských škôl, s ktorými robíme výmenné pobyty, ale napríklad aj účasť na konferenciách. Naši žiaci už boli takto v Grécku, v Luxembursku, vo Fínsku na konferencii, boli na špeciálnych hodinách matematiky vo Švédsku. Výmenné pobyty s francúzskou, talianskou, luxemburskou školou v rámci Europrojektu sme uskutočnili. Už 160 žiakov z našej školy sa mohlo zúčastniť na buď špeciálnych hodinách alebo výmenných pobytoch v zahraničí, asi 16 pedagógov. Je to určite prínosné, je to motivujúce, naši učitelia sa vo veľkom učia angličtinu, pretože pracovný jazyk je anglický. No a tým, že naši žiaci sú v jazykoch veľmi zdatní, lebo sme bilingválne gymnázium, ale francúzska sekcia je tu a španielská, nie anglická, sú komunikatívni, majú dobré prezentačné schopnosti, tak ja myslím, že toto je naozaj taká pridaná hodnota ešte k tomu. Práca v projekte je členená na dvojročné obdobia, počas ktorých školy užšie spolupracujú na dohodnutých témach. Každý rok sa riaditelia škôl, koordinátori projektu a zainteresovaní učitelia stretávajú na pracovnej októbrovej konferencii, kde sa zoznamujú so vzdelávacím systémom, kultúrou a tradíciami hostiteľskej krajiny, posudzujú splnené úlohy a dohadujú možnosti a formy vzájomnej spolupráce. Na výročnej májovej konferencii sa za účasti 4 žiakov z každej školy prezentujú jednotlivé krajiny výsledkami spolupráce a tvoria spoločné programy pre ďalšie obdobie. Organizovaním pracovného stretnutia a konferencie je poverená vždy iná členská škola.